Vážení priatelia, včera štátny tajomník pre šport, ktorý je zo Sasky a ktorý pôsobí na ministerstve školstva, vyhlásil, že slovenskí hokejisti, ktorí hrajú v tej ruskej kontinentálnej hokejovej lige, vraj berú krvavé ruské peniaze a podieľajú sa na Putinovej propagande a preto by mali byť nejakým spôsobom v rámci reprezentácie Slovenska v budúcnosti sankcionovaní. Ja keď som to čítal, mňa skoro vyvrátilo zo stoličky, pretože som sa zamyslel, že čo za netvorov to musia v tej Saske mať. Nie, že by boli radi, že slovenskí športovci, hokejisti, robia dobré meno Slovensku v NHL, v ruskej KHL, alebo napríklad ako futbalista Hamšík v Číne, že podporujú zdravie, osobný rozvoj, ale saskári práve naopak. Nechutným spôsobom vnášajú politiku už nielen do kultúry a médií, ale najnovšie do športu. A vôbec všetko ženú do strašného extrému. Tak podľa nich ten, kto hrá v Rusku, berie krvavé peniaze. Veď tí športovci robia dobré meno celému Slovensku a my sme na nich hrdí. Ešte naopak, sú to práve saskári, ktorí robia Slovensku obrovskú hanbu a my sa za nich strašne hanbíme. Hanbíme sa za Krúpu, ktorý sa teší zo smrti Duginovej céry, ktorú zabila bomba v aute. Hanbíme sa za ministra hospodárstva Sulíka, ktorý sa verejne hlási k portálu alebo k tej web aplikácii svojho syna, kde vyzýva deti za finančnú odmenu, aby jedli psie exkrementy alebo pili vodu zo záchoda. Hanbíme sa vôbec za celú túto chorú vládu. Viete, človek by čakal, že na konci svojich dní, na konci svojej vlády dostanú trochu rozumu. Ale oni práve naopak. Ešte viacej pritvrdzujú a ešte viacej, ako som povedal, ženú všetko do extrému a idú ešte viacej do krajnosti. A to je dôvod, prečo táto vláda musí čím skôr skončiť. Radšej budeme podporovať zdravie a šport ako ich zrátenosti a drogy.